tohto záhadného tvora našli opusteného pri dverách útulku. Keď ho však oholili, ostali v nemom úžase. Dnes som si pre vás pripravil ďalší zaujímavý príbeh, ktorý mňa osobne chytil za srdce. Odporúčam vám ho dopozerať až do konca a budem vďačný, ak na videu zanecháte palec hore. Hlavnými postavami sú dnes pracovníci organizácie Douglas County Animal Care and Services z amerického štátu Nevada. Tí sú už zvyknutí na to, že k ním nosia zvieratá aj v mimopracovnom čase. Prípad, o ktorom vám teraz poviem, vás rozhodne nenechá ľahostajnými. Jedného dňa v auguste 2018 našli zamestnanci organizácie pred dverami opusteného tvora sivej farby. Je smutné, že takéto v úvodzovkách skryté vyhadzovanie zvierat nie je pre zamestnancov nič nové. Po príchode do práce skoro ráno hneď vedeli, čo sa stalo. Pred ich dverami sa nachádzala prepravka pre zvieratá, vo vnútri ktorej bola obrovská guľa neidentifikovateľného páperia. Srsť tohto tvora bola tak zamotaná, že pracovníci nevedeli zistiť, aký typ zvieraťa sa nachádza v prepravke. Jediné, čo videli, bol doposiaľ neznámy tvor so zanedbaným a zamotaným kožuchom. Prepravku tak vzali dovnútra, aby sa na to pozreli bližšie. Nikto neveril vlastným očiam. Vedúca útulku menom Liz Begovič uviedla, že spočiatku si mysleli, že toto zamotané stvorenie je pes. Na prvý pohľad to bolo veľmi ťažké rozpoznať. Kvôli tomu, ako bol strčený v prepravke, ho nedokázali ani otočiť, preto museli zložiť vrchný kryt. Vtedy zistili, že ide o mačku, respektíve kocúra, ktorý bol v naozaj hroznom stave. Doposiaľ nikdy nevideli kocúra v takomto stave. Srsť kocúra zovierala celé jeho telo tak husto, že sa absolútne vôbec nedokázal ani len pohnúť. Bolo jasné, že takto žil už nejaký čas, pravdepodobne s tým, že ten, kto sa o ňo mal starať, sa o ňo v žiadnom prípade nestaral. Na kamerovom zázname je vidieť, ako v skorých ranných hodinách v prepravke opustil nejaký muž na prednej verande miestneho útulku. Nie je známe, či práve on je zodpovedný za jeho zanedbaný stav, každopádne neposkytol žiadne informácie a len tak kocúra opustil. Nielenže mal kocúr na tele vrstvu zamotanej srsti, ale mal aj nadváhu a tiež sa nevedel hýbať. Okamžite ho tak vzali k veterinárovi, kde mu dali sedatívum, aby ho upokojili. Predstavte si, že z kocúra oholili vyše 2 kg srsti, čo zaplnilo celé vrece na odpadky. Kocúrikovi dali zaujímavé meno Bob Marley a ako sami vidíte, dnes vyzerá na nerozpoznanie. Kocúr váži cez 10 kg a síce má miernu nadváhu, konečne sa dokáže hýbať a cíti sa ako úplne nový kocúr. Netrvalo dlho a domov si ho vzala milujúca rodina, kde zamestnanci majú istotu, že mu bude venovaná zaslúžená pozornosť a starostlivosť. Čo na tento príbeh hovoríte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a ak ste radi, ako kocúríkovi pomohli, zanechajte na videu palec hore.